Tak čus lidi. No som Slovák, takže ideme natáčať nejaký server. Ja pôjdem hrať. Takže pôjdem na tento. Ja to stopnem, aby ste nevideli moje heslo. Pokračujeme. No, tak môžeme zbierať nejaké veci. Warp. Ne, na čo pôjdeme. Urá, sloboda. Svatého miesta nemám rád. Asi viete prečo, nemám rada iba Miko. Prepačte za tie lagy, no. Kutinky. Kutinky, kúpava. Ideme sa kúpať. Smrdím, som si ho nebude kúpať. Topíme. Zasejíme. Kopeme. No ten môj prvý diel. Pokiaľ budete spokojní, dajte like alebo odber. Takže budeme pokračovať na budúce. Sám sa naozaj nudím, nemám náladu. Škoda som dostal 4. Tak budeme pokračovať na budúce. Čus.